že budú chrániť záujmy republiky a budú robiť pre blaho občanov. Žiaľ Bohu, za 22 rokov sa im podarilo to spraviť zo Slovenska, čo za niekoľko storočí sa nepodarilo urobiť Tatárom, Turkom a Maďarom. Je zaujímavé, keďže obyčajný človek, ktorý robí v robotníckej profesii alebo v súkromnom sektore, keď nastupuje do práce, tak musí podpisovať niečo, podľa čoho sa musí riadiť. Keď to poruší, tak je prepustený alebo braný na zodpovednosť. Našim poslancom sa za 22 rokov podarilo urobiť zo slovenského parlamentu organizáciu zločineckú, zlodejskú, štátno-teroristickú a mafiánsku. Paradoxne, cez zákony tu dokázali rozkradnúť republiku, vytunelovať republiku, rozpredať republiku, ožobračiť republiku a ich spoločná nenávisť voči tomuto národu ide až tak ďaleko, že pokiaľ doženú nešťastného človeka cez ekonomiku k sociálnej samovražde, tak to dajú do kolónky nevyhnutná ekonomická reforma. Takže čo sú to tie nevyhnutné ekonomické reformy? Najskôr to boli tzv. Holandské dražby, kde mal pomerne veľké slovo, ja mu hovorím, najsprostejší minister v histórii Európskej únie, najsprostejší minister financií Ivan Mikloš. Po nich prišiel tzv. Zakladateľ slovenskej štátnosti Vladimír Mečiar, lenže dneska už sa vie, kto zakladal Zvrchované Slovensko. Zvrchované Slovensko zakladali organizované zločinecké skupiny, ktoré pod rúškom rozkradnutia Slovenska sa začali skrývať za národ a za Slovensko. Keďže všetko rozkradli a vytunelovali a na svoj vlastný obraz si urobili políciu a generálnu prokuratúru, ale to neznamená, že by mal nejaké námietky proti radovým policajtom. To sú takí chudáci ako radoví občania. Takže všetko to, čo sa rozkradlo a tunelovalo, výsledok bol jediný. Nebol preukázaný úmysel, nič sa nestalo. No zaplať pán Boh, tak keď mám trochu parafrázovať, tak včera rádio Jerevan hlásalo, že všetci tunelári a zbojníci idú dávať trestné oznámenie na občanov Slovenska, lebo ich terorom a násilím donútili, aby vraj privatizovali majetky. Usudzujem, že taký Vlado Mečiar, keď nabehne do 5. štádia paranoje, tak bude tvrdiť, že Elektra není jeho, že on je tam len bielý kvoň a že skutoční majitelia sú kresťanskí demokrati. Keď padla vláda Mečiara, tak sme tu mali tzv. Ja im hovorím pravicoví fašisti, exoti, Dzurinda, Mikloš a spol. Mikuláš Dzurinda s obľubou hovoril, že reformy bolia, ale sú účinné. Žiaľ Bohu, boleli obyčajných ľudí, ale nie tých zločincov, zlodejov, tunelárov a gavnerov. Tí sa nám vysmievali a vysmievajú. No a o čo okradli slovenský národ, tak podporovali pravicu. Poučťovanie fašizmu zo strany amerického zadkolesca Dzurindu, Ivana Mikloša a ďalších spočíva v tom, že tu zaviedli systém tzv. Kolektívnej viny. Kolektívna vina na nevinných občanoch Slovenska, ktorí tu nič nesprivatizovali, nič neukradli, nemali žiadne pôžičky. Čiže všetko to, čo Mečiarovci rozkradli, systémom kolektívnej viny sa to hodilo na nevinných ľudí. To si nedovolil ani samotný Adolf Hitler, lebo keď do koncentráku priviezli starých a bezbranných, išli na pleku do plynu. Ale títo ponovembroví, sofistikovaní fašisti, sadisti a psychopati, pokiaľ takéhoto človeka doženú k sociálnej samovražde,
tak ho nechajú 4, 5, 6 rokov sa trápiť v strachu a v nervozite. Zajímavé, nikto tu nepoložil v tomto parlamente otázku, aký je rozdiel medzi tými rozkradnutými miliónmi a miliardami a tými pôžičkami, ktoré dostávame od Svetovej banky, Medzinárodného menového fondu a ktorými Slovensko stráca ekonomickú a štátotvárnu svojbytnosť. Alebo mi chce niekto tvrdiť, že tie zbojnícke vršky, ktoré sú po celom Slovensku, že to je postavené z toaletného papieru a že dobrí tetušky a dobrí stričkovia zo Svetovej banky prišli a Medzinárodného menového fondu a povedali čári mári fúk, nech sú z toho eurá. Ako je to možné? Minister Kalinák nedávno predstavil nejaký účinný boj proti extrémizmu. No môžem mu poradiť jedno, majstro Kalinák. Nieč väčších extrémistov, sadistov a psychopatov, ako sú členovia ponovembrových vlád, ktorí tvorili koalíciu a ktorí sedia v slovenskom parlamente, ktorí cez extrémistické metódy doháňajú nevinných ľudí k sociálnym samovraždám. Ľudia zo dňa na deň cez podvody sa ocitajú na ulici. Poviem názorný príklad, nebankovky. Nech povedia naši ctení poslanci, ako vznikali nebankovky. Prvopočiatok. Organizovaná zločinecká skupina pri legislatívnej rade vlády. Prvopočiatok. Oni dobre vedeli, že keď to za 4 až 5 rokov padne, že ľudia budú páchať samovraždy. Oni sa obohatili, ľudia ostali na psi 30. Dnes najväčší cynizmus a ponižovanie tohto národa je, keď taký Robert Fico ide tvrdiť, že sme hrdí na svoje Slovensko, ale ja sa pýtam, čo patrí tomuto Slovensku? Naše tu nie je nič, ostali tu len holé zadky. Uverejňujem na svojej stránke už 33 časti svedectva mafiánovej svokry. Ktorí to poznáte, tak si položte otázku. Koľké stovky miliónov a miliárd je to tam zdokumentované, ako unikajú. A nevinní ľudia na to doplácajú. Takže dokedy? Pevne verím, že raz príde doba, že aj keď ten normálny Slovák, ktorý nemá čas kupovať noviny alebo sa vzdelávať, sa dostane po určitú hranicu a povie si, ja už nemám kam ustúpiť. A mám taký dojem, že potom to bude veľmi krvavé. Ďakujem pekne za pozornosť, prajem príjemný zbytok soboty a peknú nedeľu.